Sonda Juno uskutočnila tento dýchberúci záber Jupiterovho mesiaca Európa, keď okolo neho vykonala blízky prelet 29. septembra roku 2022. Ide o detailný pohľad zblízka na tento vzdialený svet, ktorý obieha Slnko v priemernej vzdialenosti približne 780 miliónov kilometrov. Spracovanie obrazu so zvýrazneným kontrastom je mimoriadne pôsobivé, pretože lepšie oddeľuje svetlejšie ľadové oblasti od červeno-hnedých pásov, ktoré sú z geologického hľadiska veľmi dôležité. Povrchom sa tiahnu dlhé trhliny, ľadové hrebene a pruhy, ktoré jasne naznačujú, že ľadová kôra nie je nehybná, ale predstavuje povrch, ktorý sa neustále mení. Už samotný tento pohľad prezrádza, že Európa nie je len úplne zamrznutý mesiac, ale dynamické nebeské teleso, ktorého povrch formujú aj vnútorné procesy. Vedci dnes predpokladajú, že pod povrchom sa nachádza globálny slaný oceán. Ak ťa bavia videá o objavovaní vesmíru a astronómii, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.